Lebo som si vlastne uvedomil jednu vec, že aj keď som na vozíku, tak som úplne, ale úplne zdravý. Ako myslím, aj psychicky, aj fyzicky. Nebolo nič vidieť. Ukazovali, keď prešli na ten klip, tak je to ďaleko lepšie. A teraz príjmajú zákony, že im dávajú dotácie na kúpu aut na elektriku, na motorky na elektriku. A to som už spomínal. Takže oni idú ústretí proste tej ekológii. To je všetko. A samozrejme, že plyn nedostanú nejaké ale keď môžem porovnať Peking a Žuberok, tak Žuberok je na tom Ako? Nie, kvalitné ovzdušia. Nie je jedno, či je veľké to mesto 20 miliónov alebo 30 000 ľudí. A ten zvuk, keď porovnáme tu a tu, tak sa Žuberok je divne prišli. No a okrem iného, to zabudol povedať, v Pekingu v rádiuse, keď pred tými olympijskými hrami, tak tam bolo nejakých 23 veľkých znečisťovateľov vody a vzduchu, čiže energeticky zaťažené, tak príkaz vysťahovať 100 km za Peking. Skúste to u nás vybaviť. Demokracia, neviem čo, len ako sa to nedá. Nariadný protokol. A našli to peniaze, to nie, že niekoho poškodili, ale čo. Otázky a odpovede. Čiže na to, keď pôjde, som s tým písať.